Zoberiem si takýto band, dám si ho pod kolena. Ak by som nemal band, dá sa použiť aj expander s tým, že človek si ho takto poprevlieka cez nohy a mám v podstate to isté ako band. Dobre? Ale ak má človek možnosť, tak zobrať ideálne takýto band, dať si ho pekne pod kolena, láhnem si na podložku, nohy roztiahnem, aj kolena, aj chodidla na širšie, tak aby som cítil, že mám bok zadku stále napnutý a dvíham pánvu pekne hore. Hore ten zadok napínam na maximum, tu musí byť úplne napnutý. Dole nádych, hore výdych. Nohy držím stále v rovnakej pozícii, roztiahnuté, vôbec s nimi nehybem, dobre, aby sa nestávalo niečo takéto. Ale držím ich stále roztiahnuté od seba.